mi dalšího videa a chcem teď spoločne Martinem. Ahoj Martin. Ahoj. Tak jsem tu společně zpátky a ideme hrať na Magicianov server. Tak, máme, ako sme hovorili, dáme MG. OK. Tak, samozrejme, musel som niečo vyriešiť, lebo budete počuť také menšie chybičky. No, ako hovoril, pomenujeme sa to MG a dáme Magician Games. Magician Games.tv. Ako hovoril, tak dáme play. Musíme si tu potkať. Tak niečo. A vždycky vám ukáže taká tabulka, že nie ste prihlásení. No, vy to urobíte tak, že pôjdete si dať mail a tam, kde ste už prihlásení, tak a keď ste tam už prihlásení, tak môžete sa do pripojiť, prihlásite sa pomocí mailu, ten, čo už máte, a proste sa spomnete. Ako hovorím, Magician Games, už sa tu zmenili a viete prečo to sa vám zdá, pretože nemám texture pack a tak ďalej. No, ešte som sa nepýtal Magiciana, že kedy ten server potom môžu vlastniť kamošem a samozrejme s Martinem, ale ja sa ho na Messengeri opýtam, pretože ak to máte na začiatku nejaké peniaze. Áno, ale to nebudete vidieť. Nevidíte to, ale viete, že máte peniaze. Áno, ja som klikal na toto. Ale máte pomerne dosť peniaze, pretože akože ja som si ich kúpil. To sa vám zdá, pretože to vám ukáže, že tak a dajem a vy na to kliknete a ono to spočiatku píše, že potrebujeme to a potom niečo. Tak, tento spolčný všetky, ako som už hovoril, musíte sa zaregistrovať. Ja som sa spätne zaregistroval, pretože na videu by ste to videli a to by nebolo nič moc. A preto som to tam nechal urobiť. Možno tu ľudia hrávajú častejšie, niektorí sa tu hrajú cez chat, procedúr a to. Kto by neznal, tak ja vám poviem celý. Keď ste na nejakej minihre, napríklad PvPčko, tak napíšete iba do chatu _spam a keď ste niekde inde, tak skúsite napríklad, ja som už bol tuto dole, ja vám to ukážem, ja som sa tu nejako dostal a nemohol som sa dostať ven, tak som jednoducho urobil to, že som dal lobby. A vlastne ma to pustilo. Keď ste na tomto serveri, tak vás to pustilo, keďže niekedy, keď ste na minihrách, tak vás to tak pustí. Proste je to tak vymyslené. Inak ja už som bol na ten, že predtým si pýtal. OK. Ono vlastne už sa volá Max, ale my ho voláme Maxi. Nie Maxi, ale ten Martin. No a nechcem to pokrikovať, máme tu všelijaké minihry a inak chcem poďakovať Magicianovi za tento server. Keď sa kúka na toto video, prosím ťa Magician, povieš mi potom, no teraz to nebudeme hrať, ale som rád, že máš vlastný server a ostatným ľuďom, čo pozerajú toto video, alebo ste na tomto serveri. Ďakujem a ešte jednou ďakujem a ešte niečo som vás chcel pýtať, že ste sa účastnili tohto Magicianov serveru a dúfam, že aj vy budete mať nejaký server. No ja bohužiaľ som chcel natočiť sám video z môjho serveru, ale neviem, jak to urobili, ale ja svoj server nepoznám. No, a skúšal som to asi tak neviekrát a nechcel mi to. Ja nejdu na minihry, to tak podľudé potom. Tak čo budeme robiť?
No ja budem rozprávať, ukazovať a tak ďalej. No vždycky, jak sa spomnete, to už Magician samozrejme hovoril, jak sa spomnete a tam je shop a potom, keď sa otečíte, je tam PvP, Gami Games a tu je Magician Games. Som rád, že tento server vlastní Magician, pretože ja keby som ho vlastnil, tak by som dal okolo toho nejaké stromečky, on tu má samozrejme iba jeden a nápis by som nedal takto hore, ale trošku níž. A by som tu dal nejaké vlaky, aby sa tu mali čím zabávať a tak ďalej a minulý by som tiež to potreboval nejak zmeniť. On tu má samozrejme jednu, ale hovoril, že vraj tu dajú niečo ostatné a jak hovoril Magician, že on tu bola nehráva, tak je to pravda. Je to úplne pravda. Pretože ona tento server moc nechodí a mňa to z ničoho nedostavilo. To niečo sa každému stáva z niečoho, ale to nevadí. A keď si naťažíte normálne svoje veci, tak samozrejme, ako hovoril, sa vám nestretia, ale keď si dáte, idete hrať PvPčko a tam už je to tak, keď vás niekto zabije, tak mu ukradnú vám veci. To už je to tak, proste Magician to tak povedal, ako to je, keď si ťažíte veci, tak to je. No, to vám nemôžem zaručiť, ale v pohode. Je to jeho server, môže si robiť čo chce, ale niekedy píše do komentárov, že či mi to začne fungovať. Ja som mal meno, neviem jaké, ale mal som vlastne pozemek a tak ďalej, nebudeme to prezivovať. A chcem poďakovať Magicianovi, že už má svoj server, som úplne rád a tak ďalej. Pretože Magician toho veľmi nemal, on to si iba z svojho sveta. A keď som videl, že Halo Magician má svoj server, už som bol taký, a ja by som chcel vážne mať svoj server, aj vy určite. Možno, že sa nájde nejaké spôsobenie toho, ale nedá sa nájsť. A fakt som rád, že ten Magician má aspoň nejaký server, že si môžem zahrať na ňom, aj vy, že si môžete a to spolu si užívate. A mne toto píše na to stranu. Je to fakt dobré, keď si napíšete do chatu MG, teda nie MG, ale nám by ste si mali dať MG, ako Magician server to povedal, MG a Magician Gang. Games. A keď som videl, že iba skúsime to testičko, tak on ho tak urobil a má ho. A tak som sa pomoci toho jeho serveru, ja som nevedel, čo to je prihlásenie a potom som už pochopil, ale viete, že som to nechcel pustiť, pretože je tam veľa ľudí. A ja to nechcem pridržovať a teda som rád, že ste si pozreli toto video. Martin sa bude tešiť zase na ďalšie video s nami z nejakého gameteamu. Ja ho tu mám, ja vám ho potom ukážem a neviem, dokedy budem točiť. Niekedy ten server vyzeral tak, že je zničený, že ten Pedvo, že tak nefungoval a neviem, prečo to tak spravili na toho pajaka. To už je úplne jedno, na sa to nepýtajte, keby to bol môj server, ja by som tam robil všetko, len čo chcem ja. Aby som tam spravil UHC Run, Eggwolf, Skywolf, Pedwolf. To nevadí, nemôžem spraviť niečo iného. A ešte by som tam dal, to ten server môj bude robiť vždycky, a ešte by som tam dal Annihilation, proste čo má počítačová verzia, to by som tam určite dal. A tak ďalej, a neviem, modpacky by som tomu dal, ale to by sa zase nepáčilo, to už serme na to. Som rád, že ste si pozreli toto video a nezapomeňte dať like, odber a fakt som rád, že ste si pozreli toto video a ahoj.